Celý rok 2025 som testovala budget-friendly produkty z DMky a preto vám idem povedať 6 must-have produktov na rok 2026. Produkty z DMky si viete objednať aj online cez stránku a do 60 minút ho máte vo vybranej predajni. Objav roka 2025 a absolútny must-have každej jednej ženskej taštičky je tento gel na obočie. Pozrite sa, môžete hýbať koľko chcete. Je to proste tak zafixované, fixácia 10 z 10. Dúfam, že ľudia v roku 2026 už vedia, že čisté zuby sú základ. Medzizubné kefky, akože možno sa vám to zdá vtipné, ale ja toto potrebujem mať v každej jednej taške cestovnej alebo kozmetickej taštičke. Takže 32 kusov za cenu 2,65 a tieto sú dokonalé za mňa, lebo sa vojdu do úplne najúžších priestorov zubných. Tento prípravok ti vyčistí štece, vonia dokonale a po každom nanesení make-upu si ich vyčistí, poďakuješ mi a tvoja pleť ti poďakuje tiež. Cena je 3,95. Opäť stojím pri dekoratívke a pri regáli Trendy Dab. Ak zháňaš maličký fixačný sprej do kozmetickej taštičky, ktorý sa vojde aj do menšej kabelky, tak tento 2,95 je absolútny must-have a je to takisto môj objav roka 2025. Skvele fixuje, make-up drží celý deň. Obľúbený stylingový vlasový produkt. Aj anti-freeze efekt, takže ak sa vám ježia vlasy, tak toto super a zároveň to ešte aj osvieži. Tie vlasy krásne voňajú. K tomuto mám vôbec niečo vravieť? Suché paty s Bohom. Najlepšia maska, včera som ju mala asi pol hodinu a mám také jemnúčké nožičky, že jak bábätko.